Naozaj veľmi veselý chalani. Ondrej Kandráč, pozdrav do Košíc. Ondrej, ahoj. Ahojte. Ahojte, pekný večer. Pozdravujeme. A vás, mladý pán, mohli by sme poprosiť, nie je tam niekde Števo skrúcaný? Ahojte, ja som si dal na schvál tú rúšku, aby ste jednak videli, že dodržiavam všetky pokyny. A jednak aj tak by ste ma nespoznali, aj keby som si ju dal dole, pretože tiež som si nechal medzi tým niečo vyrásť, takže sa sám na seba nepodobám. Ale vieš, Vládko, ako to chodí, za chvíľu koniec roka, príde Mikuláš, o tú postavu Mikuláša bude ešte veľká bitka medzi slovenskými hercami. Vieš si predstaviť, ako ty budeš vyzerať na Mikuláša? Ja áno, a nechcel by som ťa ukázať mojim deťom. Ja si to trošku ostriham podobne, ako to ukázal Lukáš. Mimochodom, Lukáš, pozdravujem, my sme sa ešte nevideli, ale ja som kamarát s tvojim otcom Tiborom Fralesom, vynikajúcim slovenským hercom, takže pozdravujem Tiborka. Jasne, ďakujem veľmi pekne, odkážem mu, možno, že to aj práve pozerá, takže zrejme asi aj super. On pozdravuje náspäť. No my sme sa videli, keď ja som bol naozaj veľmi, veľmi malý, takže... Ale nie s otcom, so Števom. No so Števom. Možno, že nám tvoj otec aj napíše niečo. Akože Facebook už má? Tibor, prosím ťa, zvládneš to. Boli by sme naozaj veľmi radi, tak sa nám nejako ozví, že či syn, či mu to dobre ide, alebo tak. Čo chalani, mladý je dobrý? Super, ja sa veľmi teším... Veľmi sa teším, keď Luky aj s Parťákom, že keď robia spolu tie videá, je to veľmi vtipné a ďakujem. Som veľmi rád, že sa mladá generácia takto úžasne aktivizuje a chytá. To je úžasné. Jasné. To je... Takže môžeme ťa niekedy zavolať do videa. Už sme dohodnutí. Dobre. Koľko tu máš najmenších, Luky? No ja zrazu koľko hercov mám? Pozri sa na to, Vládko, vidíš to? Ja som na to chcel naviazať, že Lukáš, to už je naozaj jablko, ktoré spadlo z toho stromu, odkotúľalo sa nie ďaleko od stromu a naozaj rastie z toho takisto pekná odroda. A Frlajsových a Ondrej, pozri, ty máš to isté, lenže to sú ešte len také štepy. To sú ešte len decká, ktoré takisto, teda že naozaj dobrá pôda, krásne rastú. Čo z nich bude? Kam ich vediete spolu s manželkou? Akou cestou? Dôležité je, aby sa podobali na manželku. Nech sú pekné po nej a možno nech spievajú po mne. Ale nech sú dobrí ľudia. Toto je asi najdôležitejšie. To je základ, ale prezradíme to už. Mnohí na Slovensku to veľmi dobre vedia, že teraz tu sedíte štyri, ale svojím spôsobom už tak trošku aj piati. Tak, áno, tak kedy už máme. Budeme oslavovať ďalšieho potomka? Nemôžem ti povedať, pretože ty by si k nám došiel a chcel by si potom s nami vypiť. Takže ja to radšej neprezradím, Vlado. O to ja si zistím. Pozri. Ale myslím si, že sme nejaké 2 týždne po Števovi. Tak, Števo? Môže byť. My to s Ondrejom tak koordinujeme, vieš. My keď už niekoľko rokov spolupracujeme, tak sme si povedali, že tú spoluprácu rozšírime do všetkých oblastí. No. Jasné. Tak to zase vyšlo. Počúvajte, ale vy máte naozaj veľmi veľa vecí spoločných. Manželky, Erika. Jedna tehotná, druhá tehotná. A teraz pozor, ideme na pohlavie detí. Dcéra. Ondrej, prepáč, prezradím, lebo viem... Dcéra. To bude veľká oslava. To bude... Ja hovorím, že my spolupracujeme úplne dokonale vo všetkom. Keď dcéra, tak obidvaja. Mm-hmm.